po dvoch našich chybách na začiatku zápasu sme dostali dva góly. Vlastne sme sa chceli nadýchnuť do druhého polčasu, skúsiť dať nejaký kontaktný gól, lenže bohužiaľ zase sme tam urobili chybu a bolo 3-0 za stavu 3-0. Po tom, čo máme vlastne za 6 dní 3 zápasy v nohách, sme už nemali šancu otočiť výsledok.